ty si mi tu, dobre? Počuj takto. Ešte raz, pozor. Po ulici nie vystrajaj, tu kým budú. Povedz slobodno. Prvá liga. By to bola Jahmanova, už by ti povedala. Vy sem troška, státe to tu. Pridružbať na poriadku. Není sa dobre. Není sa dobre, nevidí, že si pijana. Prosred Madija. Boris, ty si tu Boris, pekne. Sa vrcholíš. Keď to bude naozaj robiť, potom ťahám. Boris.
Na tejto našej škole sa pestuje tradícia, ľudová tradícia. Tak si oni dali, aby mali taký, aby sme detskú svadbu. Ale obyčaje bola kedy, jak čo boli. Skorej, tak vám poviem. Nemôže to byť všetko, čo bolo, tak? Ale teraz začneme s tým štvrtkom. Obyčne v štvrtek sa volalo na svadbu. Došli mladej neveste, chodili si družbové preručníčky. U mladej neveste čekali mladej nevestiny družice. A mladá nevesta spremela družbom ručníčky. A družičky im dávali skvet, péro. Prišívali. Jednali sa. Koľko si vyjednali, toľko peňazí dostali družičky. Veľa razy im aj zašili rukávy, aby si nemohli odrezať. Tak robili s tými družbami. A keď boli hotové, prvé si zapamätajte, išli svadbársky družbové z domu. Lebo povedali tí starí ľudia, že na čo až sa mladý zať premyslí a mladá nevesta pôjde volať, odávkári pôjdu volať. Išli svadbársky družbové. Keď vyprovadili svadbárskych družbu, potom išli odávkársky volať. Ale keď dostali ručníčky, hneď volali na svadbu. Svadbársky družbové volali celé odávky na svadbu. A mladú nevestu nevolali na 24 hodiny, ale na celý život. Aj potom, keď vyprovadili svadbárskych, volali odávkáru, kto bol, povedal, nás nemusíte ísť volať, nás nie tam vyčarkli, tých neišli vyššie volať. A ďalej išli po dedine. To bol ten štvrtek, keď je toto svadba, len družbové. A vešik víte za družbu. Áno. A potom rectujte. Môžu tak, alebo tak. Vidíte ten družbovia? Ja. Za misku nie. Prichádzam k vám s tým cieľom, že vám chcem predovšetko oznámiť, že slobodný mladenec a panna si zamienili svoj manželský stav premeniť do manželského stúpiť, ale oni to bez vás vykonať nechcú. Nás ako vyslancov svojich posielajú. Ja sa tiež prihováram ku slovám svojho staršieho kamaráta, že by ste našu úprimnú prosbu neuhodili, ale našimi hosťami boli na 4 a 20 hodín. Milí a úprimní priatelia, prichádzame vám s tým cieľom, aby som vám oznámil, že slobodná pána Tiana a Jaroslava si svoj stav temčenský zaumienili zmeniť a do stavu manželského kresťanským spôsobom vstúpiť, poneváč oni túto vec bez svojich blížnych vykonať nechcú, preto nás ako vyslancov vyslali, aby sme vám oznámili, že na budúcu sobotu je svadobnom dome vidieť Gali a svätému sobášu odkrvadiť ráčili. Ja sa tiež prihováram k slovám svojho staršieho kamaráta, aby ste našu prosbu neuhrdili a našimi hostiami sa stali na 4 a 20 hodín. A zabili tam aj vola, lebo zaplávali na tej svadbe, smí sa ísť. Áno. Teraz sa ide pre mladú nevestu a jak je obyčaj, keď sa ide do domu mladej neveste, nejde sa popod obloky, ale sa musí dojsť spred vráty. Rozumíte, jak je to? Keď sa nemohlo inak dojsť, potom sa prešlo na druhú stranu, aby troška sa prešlo a tak sa vracali. Víš, Jaroslava, ja? Pre mňa išli kola Blančky Benkovej, z tej strany ulici. Tak, museli ísť. Mladej neveste, černoký šuajíček dvere otvára. Víte tu? Hm? To sa musíme naučiť. Nemohla sa Várkera spívať. Mladej neveste dve. Darky podobíte. Mladí tátovia, za nimi, široká, rúžice,
nevestky, mladí začovia, širokí, rúžice, kde sú družkovia? Prosím, nemajte sa. Repertoár, nechaj to trošku usmeriť, aby ste boli pekní, dobre? Dobre? Pekne pomaly. Ste rozumeli? Nie sa smiať. Jasné? Začíname. Tancuj, tancuj, vykrúcaj, vykrúcaj, len mi piecku nezrúcaj, dobrá piecka na zimu nemá každý perínu, tra-la-la-la, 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 Poď. Bystrá vodička, na tvoj žemi moja milá, tvojho konička. Na tvoj žemi moja milá, tvojho konička. Ja ho napojím, až budem tvoja. Ja ho napojím, až budem tvoja. Zmurované studieločky z nového vetra. Zmurované studieločky z nového vetra. A jeseň vydáti, a jeseň vydávať si nebudem. A ja sa jej vydávať si nebudem, dokým si ja svojho nenájdem. Skakala som po celej dedine, chodila som, behala som po celej dedine, našla som si frajera na stanici. Našla som si frajera na stanici. Konobárnu ukáž, ty vole, čo nie? 3, 4.
Dobre pále, no. Sad ćemo još jedan put da nađemo. Dobre, dočkám. Keď sa ona rozelenia, vydávať sa ja budem. Keď sa ona rozelenia, vydávať sa ja budem. My sa vyučujeme ľudovú tradíciu, boli by ste taká láskavá, pani farárka nás niečo nám pekne porozpráva. Sa nachádzame teraz kde? Pred chrámom Božím, pred kostolom sa nachádzate. Srdečne vás vítam tu, aby ste vedeli, že keď dospejete a už príde ten dátum a čas, že sa budete aj v kostole sobášiť, cez tieto dvere zjedete až pred oltár. A to je preto, že by ste dostali to Božie požehnanie do manželstva. Ja vám prajem plno šťastia, zdravia, radosti. Detstvo si vychutnávajte priehrštiami a na to si budete pamätať. A na tento deň, že sa takto zorganizovaní, ste sa dostali až sem a pôjdete tam do nášho domu, kde vás privítame. Ostanú vám pamiatky navždy. Verte mi, že aj ja ako dieťa sme sa hrali na svadby a si veľmi rád to spomínam. Tento náš chrám Boží, vy viete, chodievate do nedeľnej školy, není vám to nič nepoznaté, ale vám chcem povedať, že cez tento prach, keď ako dospelí prejdete pred oltár a dáte si sľub vernosti, to má za celý svoj život má zostať. Lebo jedine Boh sprevádza naše životy, usmerňuje nás a tak nám potom sa môže aj šťastne vodiť, keď budeme veriť Pána Ježiša. Ja vám prajem to najkrajšie a vašim rodičom, aby veľa rokov sa radovali s vami, dožili aj právni učence, prepravní učence, takto vyprevádzať pre tento náš kostol. A teraz vás prosím, aby ste prešli do nášho diakonického. Ale my aj ďalej ideme so spevom. Môžeme?
No, teraz sa podielite, každý si. Ajde, mladí. Ajde, mladí. Nevidíme, či ste vyhladneli. No, ajde. Pekne budete medovú bránu jesť. Ajde, nie, ajde, otváraj, ajde, ríz, tak, vylámaj. A to je hladná. Hladná je, no ajde, mladého, začne, nech vidíme. Keď si mi vystal, nech vidíme, či ste vyhladili. Nie papriku, si bolu nie. Dobre, vyhladneli. No nech vidíme týchto druhých. Ajde, Merku. Ajde. Otvor rubiku. A to je ešte hladnejšie. A to je hladná, vystali, ja chce vyhladneli. Dođi s ove strane već krupno, kako ih varaju. Ajde. Ja ti dám slače. Chcem všetko, tak je hladný. Tak, no dobre. Teraz keď sme vás podukli, keď ste si zajedli, teraz nech sa vám páči, pôjdete vúčer. Počkajte trošku. Nevidíme, jak máme úprimne. Dobrý večer. Dobrý večer. Nie, mladé vúčer. Dobrý deň, no čo ste nám doniesli? Drevo máme variť vám, no navaríme vám velice dobrú polievku, omáčku, ľubíte? Ja ľúbim. A či zmáčanku? Čo ľubíte? Omáčku. Špenátovú, no dobre, jakú chcete, takú vám navaríme, veľké dobrú. Pokúkajte do špohreta, aby vám mali deti čierne oči. No, dojdete sa. Kúknite tam. Dobre, super. Krásne. Deti budú vám mať pekné čierne očka. Máme tu aj metly majú. Také pekné jedniesli, aby ste mohli bať. No a takisto aj chlapcom. Ďakujeme, že došli. A metly máme vidieť, jak budú mladé zametať. No. Ty chceš zametať, no môžeš aj ty, a potom Dajte nám aj mladé. tie metly a my vám dáme, keď budete zametať. Izađite. Deco, sklonite se sa vrata. Sklonite se. Izađite oni. Sad vi, čekajte gospođe, sad ću vam reći kada kažete. Sad vi govorite to njima. Veľce pekne ďakujeme, že ste nás naštívili, že ste nám doniesli drevo, aby sme mohli vám variť polievečku, maslo. Ľubíte? Aj omáčku, aj koláče, torty, všetko bude to, čo ľubíte. Nek izađu napore sada. Hajde. Sem zajdeme až sem. Dobrý deň. Dobrý deň. Pokoja i lásku. Ďakujeme pekne, aj my vám prajeme len šťastný život, veľa roku radosti. Nech sa páči. Mladé neveste, mladí, stane, to si sednete. Prečo? Nemusíš vedľa mladej chlapec môj sedieť, nemôžeš tu s druhým. Není šanca. Ale za to má ešte stane srdce moje. Ešte stane. Aj tam si môžete, deti moje, posedať tam. Čekaj. Tu máme my tam. Poťahneme stôl. Ajde, koľky sa ešte zmesíte? Dobre, stačí. Ešte jedna môže, ale vyše nie. Sedni si tam až do kúčika, nič to, čo tam bude. Tak ty vidíš. Ale tuto. Pozri srdce moje, tu si sedí. A teraz má stole napravíme. Ja som Imrek Anna, počala som robiť vence. Vencárka v Novým Sáde ma navedla, by som sa chytila. Zomrela vencárka, ja som nerobila, nikdy v ruke to nemala. Aj som spravila hneď prvý venec do kostela, mohla mladá nevesta nosiť. A
Pírové za fačarom a pinčírové za Beláňovým, ten som sami zvázala. To mi vencárka nepomáhala. Aj odtedy stále sama som robila. Aj sedlácké péro som robila, aj vence som skladala. Večer o 6 som si sedla, začala som spletať a ráno o 6 som stála. Bolo veľce veľa dílu. Ten prostredek to bolo každé obačka. To som spletala, merala si a potom som si prvé zvázala venec a na druhý deň som mladej neveste venec robila. A sa pamätáte, ktorá bola prvá mladá nevesta? Prvá bola Fačarová, potom bola Pinčírová a potom už všetky šorom. Aj za jedno ducha som mala 9. Aj som to chodila opúkať. A koľko času bolo potrebné, aby ste spravili jeden venec? Noc aj deň. Obavezne som vždy v noci robila. Sama som bola, nikto ma nebúňa, to sa trebalo veľce merať na centimetre. A koľko dlho to ste robili? Koľko rokov? A dok nosili kroji. Ja neviem koľko, dosť to bolo. Keď bude celá, a tam bude aj celá, vieš, je tam vnútri. Hajnal. Zbierame hajnal pre mladých. Mamičku Grňovú mi treba. Zuzanu. Tu sa. Hajde, mamička. No tu som ja. Jaj, Bože môj, čo je? Na globu platiť. Globu platiť. A keď sa obidvaja naraz mysleli ženiť, čo teraz? Hepa, mamička, ale udečke sú. naši sa len, nech im je šťastné. No, dobre. Održí, čakaj, nech vidím, kde mám baček, pripravila som si. Dobre, ja, hajde, nech vidíme. A neškrtáš mi teraz tu. Nech sa páči. Ja ďakujem pekne. Ale teraz aj za toho druhého. Na obidvaja sa moji. Dobre, aj hajde. obidve nevesty budú hádam moje, na čo by som im nedala. Nech sa Dobre. páči. Aj za druhého. No. Ďakujeme pekne a ponúknite sa s volačím. Čo sa ponúkne? A vezmeme si, nech im je šťastlivo a nech majú taký sladký život, jak toto koláče je to je. Dobre, mamička, tá druhá, Anka Grňová. Hajde, mamička. Hajde, mamička, hajde. Hajde, mamička. Jaký ste mi pekný, krásny. Aj mladé neveste, mladí. Mamička, treba pomôcť mladým hneď, treba volať čo dať. No dobre, ideme pozrieť do tášky. Či máme buďová? Naopak. Tuším, som si doma zabudla. Naopak, mamička. Možno mi Laura vňučka vybrala. Na cukríky a na čokolády ona vždy bere. Z mamičkynou bude Laura. No veď to nejde také nadrobné, tu na vače zbírame. No, vy na vaček. Na vače. No, ale aj ona ľúbi vaček. Ja ďakujeme pekne. Nech sa páči. Ďakujeme. A ponúknite sa. Ponúknite sa. Druhého počúvali. Aj žena má muža počúvať, aj muž ženu. No a kde je družba ďalej? A nie, A čo si sedel? Hajde, stávaj. Dedíčky dovedeš, dedíčky. Doneste mi sok sem, Katka. Nech sa páči. Joj, mamička Grňová dali. Ďakujem. Druhá mamička, ešte jedna. Ja ešte jedna mamička. Tu ty zapíš tu, hajde. Ďakujeme. Ponúkni sa, mamička, z koláčom. Ja aj četka došla. Ja aj četka. Ďakujeme. Ďakujeme. Kade, jak ideme, ale preci ideme, to za naše deti, máme ho radosť. Hajde len, mamičky, a da ste už nasporovali spod žocha. Čo, že už budela chudobný, ja viem, čo sme staré. Ale máte
oni pod žokom, hadam. Ale už prešli žoky. Žoky prešli. Prešli. Teraz sa globia dorveo. Dobre. Deti moje, nech vám delíme. Dobre, ďakujem pekne, teraz aj od Aj aftárov. no, nech sa páči. Mamička, ponúknite, dedička, ponúknite sa. Aj soky máme, hajde na ročne. Ja idú aj druhá dedička, Tárnucová. No, čo ste mali? Môžu. Čo mám? Ja aj kaznu máš platiť, čo si dorobila? Ja neviem. Neviem. Nerobila, nič som nespravila. Týmto deťom treba pomôcť, chcú si kúpiť auto. Ja nemám tak veľa peňazí. Ma bar na jedno koleso daj. Nemôž. Len na to. Na spic či na šrof? Oni, zrkadlko vedľa, čo je. No dobre, daj na... Skade idú. Dobre. Aby nie, druga rada. Koľko to potom je? Daj, podaj. Z lásky nepýtame vás veľa. No jak sa jej ruky trasú, páne môj, dobrý. Vidíš, nemám čo. Ponúknite sa, lebo sok, alebo... Nemôž to len tak si s nami. Ďakujeme. Aj my ďakujeme. To je najnúžnejšie. No a teraz zrkadlko na auto majú, teraz treba na druhé. Ale čo to? Políska. Dajte na čo myslíte. Na one peniaze. Ďakujeme, dovidení. Ďakujeme. Aj odávka. Aj táto Čobrdová. Krásná mama Čobrdová. Do dináru aj Kámaňová Boleracková im dala. Čo vám je? Kámaňová. Četka, četka. Dobre, ďakujeme, ponúknite sa tu veľmi. Jaj Bože, aj mamička došla. Varivorová. A zajeného mňu prezadzuje. No vidíte, ďakujeme pekne. A ešte kde som vám? Netreba. Padesátka. Ponúknite sa, mamička, sok alebo koláčka. Ale ty mladého za písdača. Ponúkni sa s volačím sokom nebo čo. Teraz mi treba strina Juliana Čobrdová. Kde je strina? Hajde ty beštra. A čo vy družbové sedíte? Však na čím ponúkať tu? Musíte stáť a vyslúhovať hostí. Hajde, deti moje. Hajde, deti moje. Strina. Doneste ti škatu. Vydrž, a muša vydržať. A Veľké tým svetlem aj také ma tým máme. Čo si mi kúpite za toto, čo my zbírame? Deti moje. Hajde aj na nadbor, nech idú ponúkať. Si zapísala? Dare, tu sa televízore zamlodí. No, však čo? Vyplo z jazyk. Šepce. Mladci nárasty pekné majú, že? Povedz Volač. Namignem to. Ďakujeme. Jajačo. Mám len môj kýbec. Čekajte, gospod. A možete vi ići ako vas ja ne vidim, to kao da niste ni bili u svadbi. A nemojte tako da ste. Dobro, Ja prvo vam to uradimo pa. Nemojte tako. Ovo je, mislim,
Ajde, neću ništa da kažem, ali odliki ste. Može, idemo. No, nech ja môžem bližej týmto mojim vňukom a týmto mojim nevestám. Nech sa páčať. Tu sú balíky. A toto si máte odkrúcať, aj dok si nenájdete, stále máte vyberať. Nech sa páčať. Každý zakrúť. Môž. Čekajte, ale Koho vám zaplatia potom? Poprosím. nech ma mi zaplatia potom. Povedzte mi. Všetko drávte. Hej, ale Kde sa tí, čo hádžu, ženy? Kde sa moje ženy, čo hádžu? Čekajte, deti! Môže byť. Odkrúcajte, nesledujeme. Odkrúcajte potom. Odkrúcajte, deti moje, odkrúcajte. Aj mladí začínajte odkrúcajú, nielen mladé. Teraz zakrúcajte. Ale ja vám zaplatím, odkrúcajte. Odkrúcajte, odkrúcajte. Ajde, dok ste vykrúcali. Zakrúcajte. Zakrúcajte, hovorili. Friško. Vy čo robíte? No, odkrúcajte. Vidíme, aký ste šikovní. Vedľa na zeme. Friško. Dok neplatí nikto, Friško. Mladí sa s Valenčíkov nech zakrúči tú škatulu. Škatulu zakrútiť musíš. Saško, zavrieť škatulu a zakrútiť. Zavrníš, platené je. Oho, teda. Vy len hapcite. Vy odkrúcajte, vám nekázali zakrúcať, vy odkrúcajte. Odkrúcajte, deti moje, odkrúcajte. Mladí sa s Valenčíkov volú mladú. Ajde, Friško. Na líčko, pekne na líčko. Ajde, plačené je. Mohli by sa aj tí druhí olúbiť, nemá to zaplatiť, ja? Ale nech si troška oddychnú. Že oddychnú. Až majú. Nechcete odkrúcať, oddychujte. Oddychujete. Dole nože. Odkrúcať máte, odkrúcať. Nedáte si ma oddychnúť, troška sok napiť. Vysmadneli už. Tu je sočík, Ajde, teta dá sočík trošku. Každý si máte volať čo nájsť. Je to malé, tam merkujte, aby vám nevypadlo. Aby ste sa nepopolovali. Jak ste muži stáli, pravda? Ale šupocnú. Dobre, oddychnite si troška. Oddychnite si troška. Ajde, môžete. Tento dáme peniaze, môžete odkrúcať. Odkrúcajte. No víte čo, trošku teraz prestaňte aj zakrúťte trošku naspäť. Nezakrúcajte, ani to A držte škatulu, dok nezaplatí. Friško. Není ničeho. Bože dobrý. No tí ženy dá zakrúcať. Aj ty ženy. No môže.
Zase škatu daš. Friška. No to je trápenie. A neviem, či vám háču tam peniaze. A máme, dosta nám už, joj. No čo, nikto ništa? Ale odi tu. Tak, troška, već sa jusno jeli. Ajde, nek vas paša. Ajde, otkrutajte na friška. Ajde, Obidvaja mlade boskać, hajde. Bravo, ešte jedno. Ale neviem, či to teraz bude opadlo klasa. Že nech sa odjde, aby ste si odjde. Jeho jedno tvoje. A vy máte obidvaja? Ajde, Friško. Ajde, odkrúcač ma zaskladí. Ja tlačím, ale sa ponáhľali odkrúcač. Ale každý papír, aby vám neumatlo, čo je vytrúčené. Berkoči pomáhli. Vy ste dali, Vy ste dvaja. Hledajte. Aj dosť jednu mladú nevestku, aj druhú orúbi. No teraz družbové dvaja dajte. Dvaja družbové dajte. Ajde ešte jeden. Jedna družba mi treba. Ale čekajte, buď sa prvé boskať, chlapec. Ajde, nahni sa trošku nedať. No a teraz dvaja družbové nebudú. No dajte sem. Tu je 100. Krásne 100. Dobre, daj. Aj no. Tu zapíšeme. No takto, deti moje, hajnal ste si nazbierali 5190. Ďakujeme, kričíte, ďakujeme. A 550 ste dostali, čo ste zakrúcali a odkrúcali. Toto pridávame vašej pani učiteľky a vy sa potom dohovoríte, za čo si tie peniaze strobíte. Nech sa páči. Tieto dary, počúvajte ma, toto je pre vás mladých, je pre jedných a to je pre druhých. Keď odídete do školy, si to rozbalíte a si podelíte. Každému jedný si podelá, aj druhý, aj pani učiteľky, dobre? To vám spolok žien daruje. Dobre? A teraz my ideme na dvor a budeme si tančiť. Áno, ideme. Napravím za tanec. Kristina? Može. Može, Kristina.
A vidite, može. Inicijaju, ajde tako. Eto. Našeg Mladinka, tvoj ceger. Ale drž pevno. Ali bile su deca. Zahýbajte mene, aby ten venec bol. Ja si to si snímal tam, keď si bol tak, váš venec tam nie je. Reč, tu je náš mandát. Tu je. Ej, gdje si? Ali fiksi. Gledaj, gdje ti otrčaju ruky. Pozri, vidiš? Pozri koľko som dostala, som stará krstná mama, ale hajnal som nedala. Nevím, nestihla som pohajnať. Dáte, hádam ešte, ne? Na druhý raz. Ďakujem pekne. Čekajte. To vama daje. Vama daje. Odlično, ne mogu. Hvala, ne, dobar. Daj, uzmite samo. Ne mogu da radim, gospodin. Evo, stavim ga. Hvala. Čekaj da te snimim tebe. Ajde i dvoje, nisam, stani tam pori jedan pored drugog. Ne, ovako tamo. Čekaj. Daj sad. Glavu hore. Dobro, idemo s njom sada. Može? Čo si ty dnes bola na svadbe? Ja som dnes bola na svadbe Akú úlohu si mala? Čo si robila? Ja som bola úlohu, aby som delala, tancovala, aj tak ďalej. A ty? Čekaj, sad ćemo od njega pa nju. Znaš da imaš bugrej, sad ćemo odmah. Ostani tu, to je dobro. Može, pitaj ga. Daš to pred seba?
Tak, alebo držte spolu. Ne, poslije ću snimiti. Čekaj, idemo, ne mogu oba dvoje. Ja sam Boris. Čo si ti dnes bol na svadbe? Ja som bol dneska na svadbe Mladý zas. Čo si robil? Delil som, spieval, tancoval. A povedz mi, kde ste sa to všetko naučili? My sme sa to všetko naučili na striede. Ďakujem. Dobro, sad imamo nju. Još nju sad, čekaj. Malo niže mikrofon drži da imam zbog nošnje. Može? Ako sa ty voláš? Aj ty si dnes mala úlohu mladej nevesty? Čo si ty robila? Je ťažké byť mladá nevesta? Je to ťažké na hlave? Nie. A kto ti prichystal taký krásny kroj? Si prvý raz mladou nevestou? Sa ti páči to, kde si sa naučila o tradíciách, o pestovaní tradícií? Kde ste sa to všetko naučili? Ďakujem. Sad ostani. Gledajte. Čekaj. Stanite tako. Teraz im budeme pekne strháme venec a družice to zvykli spívať. Aj starší, aj starejší na svadbe spíval, chodil bola kedy ze svíčku tak okolo, prevádzal prvé mladú nevestu po svadbe. A potom, teraz ju ja budem rozhazovať z venec a vy budete spívať. Ajde, Žijovka, Stratila som partu, zelený venec, našiel mi ju družba, švarný mladenec. Stratila som partu, zelený venec, našiel mi ju družba, švarný mladenec. A ja, keď by si družbu pekne prosila, keď sme sa videli pripravili, sme sa večer. Daj Julka ty stužku. Môžeme, keď ju začepíme, potom môžete sa spívať. No. Ten. Ale spívať. Nechaj ju. Ale že nie zavázali. Není Mladý zas. Bol Mladý zas? Miesto mladému zas. Nie sa jej. Dobre je, naprav jej. Máš. Dobre je takto. Tak kytka ostane, vidíte? Čakajte ešte, ďakujem. Grňovej odváže. Si jej napred poskladaj. Zelenej lúky kopa sena, včera bola deva, dnes je žena. Včera bola deva, dnes je žena. Včera bola pekná vyfarbená, včera bola pekná vyfarbená, a dneska je ešte krajšia mladá žena. A dneska je krajšia mladá žena. Včera mala pekný bielý venec, včera mala pekný bielý venec, a dneska má pekný černý čepec, a dneska má pekný černý čepec. Na zelenej lúčke je Petrenec, na zelenej lúčke je Petrenec. Včera bol mladenec, dnes je ženec. Včera bol mladenec, dnes je ženec. Tu mám ja.
Na nich si odporov. Jedu ešte. Dajte si, nosievajte si. Jedu ešte teraz. Šírak, aj šírak, dole, aj hotové. Srni šírak, dole. Ej, vyzveď kabáta, nech je pošelej hotové. Nie, nech je. Eta. Dobre, ideme. Mokeł, tam zasłuż, nie dam ci ja, mój wankusz, nie dam ci ja, mój wankusz. Mój wankusz jest z papiera, mój wankusz jest z papiera, mnie nie trzeba frajera, mnie nie trzeba frajera. Stojiš tu. To ja musím vypočiť. A čo to? Ja. No to je krása. Ja ďakujem, strašne ste zlatí. Ďakujem. A ste už vystali? Ste? Trošku? A pekne vás tam tie ženy privítali? Super. Ďakujem. Ženy, rýchlejš, no tak málo. No, ďakujeme. Ja sa snímajú. Došli po radostine, tak aby rozprávali? Radosník, ale to v pivnici hovoríme radosník, to odávkári, mladá nevesta, to doniesie na svadbu. Ale mladá nevesta už bola na svadbe u mladého zaťa a odávkári idú s týma peniazma, čo sa to zbíral hajnál. Teraz ste videli, jak sa zbíral hajnál, potom oni donesú hajnál aj ten radosník po polnoci. Koľko bolo na svadbe duší, toľko vajec sa robil radosník. Až bolo 200 vajec sa spravil radosník a tak. To oni pohostili, a keď sa prezliekli, keď jatera začepená, potom spolu krájali a obidva mladí muž aj mladá žena nosili a radom všetkých ponúkali na svadbe.
Ale keď odešli odávkári ze svadby, a keď nad ránom potom išli, nie jak teraz, ale nad ránom išli na odávky s tým radostníkom po ulici, pekne, a tam ich čekali odávkári a delili radom odávkárom radostník zas tak, obidvaja, mladý muž a mladá žena. Čo by som povedala? Každý si zebral, že aby mal sladký život. Každý si zebral. No, že jaký či je sladký, či bude sladký život, ale ono vám je to tak. Musíte sa naučiť. Život naučí. Tak, no. Život naučí všetko. Budeme sa postiť. Skôr, jak začnete si radosník krájať, ja som to mala mať ešte v dome, ale už som videla, že vám volať, som nenádala sa, že sa pripoja k tému Hajnolovej, ostatnej mami aj súrodenci, takže to dlhšie trvalo, tak si ja teraz dovolím, budem snažiť sa, myslela som, že bude to rýchlejšie prečítam. Som vám pripravila taký prívet k tomuto vášmu dňu. Drahé dietky, pani učiteľka a mami, aj ostatní, ktorí sme tu. Chcem sa vám prihovoriť v mene spolku žien. Vám popriať mnoho Božieho požehnanej lásky a pokoja. Vám deťom radosné detstvo, odrastanie krásne a požehnanú mladosť vám prajem. Pani učiteľky, veľa zdravia a veľa takýchto ideí pri zachovávaní našej tradície, aby nebolo zabudnuté dedičstvo našich predkov, aby slovenská identita zostala z generáciu na generácie. Je mi veľkou cťou, že sa vám môžem nakrátko prihovoriť v tomto našom dome, kde si my môžeme zachovávať to, čo naši predkovia zachovali a nám zanechali. Počnúť od šatstva, nábytku, výšiviek, varenia, pečenia, ale to najdôležitejšie, lásku ku blížnym, pomáhať tam, kde je potrebné, vštepovať vám už teraz v útlom veku do vašich srdc chcem povedať, že milovať svoj jazyk máte najprv. Svoju reč, predovšetkým milovať svoju cirkev, mať v srdci Boha a tie cnosti, ktoré krášľa človeka. Už ako malých nás učili modliť sa, vážiť si starších, byť láskavými, pohostinými, nevysmievať sa z chorých, postihnutých, nehrešiť, lebo veľmi je zle, že cez ústa, ktorými používame požehnanie jedla, cez tie ústa vyhovárame špatné reči, nádavky a posmechy. Slovenského človeka vždy skrášľala pracovitosť, cnosť a úcta k Bohu. Žiaľ, dnes už to tak nie je, a prečo? Dobrá otázka. Veď dom nebol, kde deti majú možnosť vidieť rodičov a starých rodičov, že klebetia, že nadávajú, že sa nemodlia. Ale kedykoľvek si kľakli večer u posteli, boli nám príkladom k tomu, že už aj my ako malí sme si pokľakali a sme sa modlili. Prosiať o požehnanie, aby deti a domov a rodina vždy bola pospolu. Ja vám prajem, že by ste takéto detstvo a takúto mladosť a odrastanie a dospelosť zažili aj vy, aby vaše deti tiež mohli rozprávať o tom, že mali veľmi dobrých rodičov, poctivých, pracovitých a veľmi si vážili to, čo im ich predkovia nechali. Takže na čo to už budem robiť, vravia naše deti, veď to je už také, nie je vo zvyku a je to už staromódne a sme svedkami každý deň, že príde zlé počasie, pohroma a všetká naša námaha bude márna. A prečo? Pretože zabúdáme prosiť a ďakovať. Deti moje, dnes ste zažili kus toho, čo ide z generácia na generáciu. Pripodobnili ste nám svadbu, ako i naši
robievali, dnes tomu už nie je tak. Pomaly sa vytráca z krásneho zvyku a zachováva sa to, čo je moderné. Ale my predsa sme vďační aj pani učiteľky, že si našla času a dala záležať. Tiež ďakujem aj rodičom, zvlášť mamám, ktoré sa postarali, aby deti takto vyzerali, aby nachystali a si mohli všetci pochutnať z tých sladkostí. A prajem vám najviac zdravia, pokoja, radosti. Buďte šťastní po celý váš život a rodičom prajem, aby ste mali zdravé, šťastné deti, aby ste mali krásnu aj starosť s nimi na staré dni, aby videli, že to, čo vidia od vás, verte, že oni vás napodobňujú a tak aj robia. Zachovávajte si svoje zvyky a obyčaje, milujte svojich najbližších prvo doma, potom aj tých blížnych a blížni sa nám všetci. A vy ako generácia, držte sa pospolu. Ja vám poviem jeden príklad, čo sa mi strašne páčil, keď sme boli v Aradáči. Víte, nový rok sa má čakať, nový rok, no čo teraz taký zhon po dedine? Generácia s generáciou čakali nový rok. Všetci, ktorí spolu chodili do školy. Aj tí, čo boli mimo Aradáču, stretli sa a si zorganizovali. Ak bolo meniny, už čakali tie meniny, zase celá generácia. Takto sa kamarátste, takto žite pospolu a bude vám život krásny. To vám prajem zo srdca. Ďakujeme. Poviete, tety Katky, čo ste vy? To mi ostalo, to kľudne žiť nezabudnem. Poviete mi, čo ste vy? Čo ste? Čo ste? Čo ste? Ale čo? Čo ste? Priateľa. A je? Slováci. No, a čo zachovávate? Nie, ktorý predmet sa vyučujeme? Novú tradíciu zrejme. Zachovávate. To mi ostalo, to ja spomínať ľuďom. Jaroslava Jermina Gemová. Tiana Černáková, ja som Hľadaňovská. Ale čo ma to bol, som družba. Ja sa volám Ivan Milič. Čo si bol? Bol som mladým začom. Tak. Ja som Boris Valentík, ja som bol dneska mladý zač. Ja som Dominik Hvičak, ja som dneska aj bol družba. Ja som Kristián Sklapinský, dnes som bol družba. Ja som Damian Kalko, dnes som bol Široký. Ja som Damian Grňa, dnes som bol tým družbom. Ja som Dalibor Preňa, dnes som bol družba. Ja sa volám Daniel Belani, bol som svadobník. Ja som Dalibor Záhonov, bol som svadobníkom. Ja som Robert Valihora a bol som dnes čašník. Ja som Miško Blažek, ja som bol družba. Ja som Aleksandr Zajac, dnes som bol svadobníkom. Ja som Duša Žilavský, dnes som bol svadobníkom. Ja som Valentín Ruman, dnes som bol svadobníkom. Ja som Elania Žilovská, dnes som bola družica. Ja som Anna Čobrdová, dnes som bola pani Široková. Ja som Marina Cabrková, dnes som bola družica. Ja som Tiana Čapandová, dnes som bola družica. Ja sa volám Daniela Šustová, dnes som bola družica. O toto sa postarala pani učiteľka Milota Adameková, ktorá má 3. 1 triedu.
Povedz Voloč. Povedz nam je pani učiteľka, jaká si. Povedz teraz, až smíš to, čo si mi vyprával pred chvíľu, keď neboli tu. Kde? Sa dobrá, počulná? Sa. Gňáveli vás, a budete slaví? Nie. Negňáveli? Super bolo. Dobre. Bolo super. Máte tanec, nové. Pokiaľ sa Tak to bola teta Katka Tírova, ja sa vám tiež poďakovala.